Je tu ďalší diel série Turecký s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Hastane burada. Nemocnica je tu. V Ankare je veľa mačiek. Ankarada. Ankarada. Po vlastnom mene sa dáva apostrof, keď dávame koncovku da. Ankarada čok. Čok. Kedy? Po čok je posledné meno v jednotnom čísle. A existuje. To slovo var sa dáva tesne za slovom, ko ktorému patrí. Existuje veľa mačiek. Oradaki mač? Tam je kto. Kto je tam? Tu je pošta. Burasi. Burasi. Bir. Bir. Postane. Postane. Burasi si môžeme súkromne preložiť ako toto miesto. Toto miesto je pošta. A to Burasi vlastne zastupuje podmet. Na rozdiel od Burada. Burasi bir postane. Burasi bir. Postane. Jem rajčiny na raňajky. Kahvaltida. Kahvalti raňajky, kahvaltida na raňajky. Domates. Jerim. Bahçede. Kahvaltidayım. V záhrade. Bahçede. Kahvaltidayım. Kahvalti raňajky, kahvaltida na raňajkách, kahvaltidayım som na raňajkách. V záhrade som na raňajkách. Hastane burada. Nemocnica je tu. Kediler kalede süt içer. Kediler. Kediler. Mačky. Kalede. Na zámku. Süt. Mlieko. İçer. Piju. Benim kedim orada. Moja mačka je tam. Som v kuchyni. Mutfaktayım. Mutfak. Kuchyňa. Mutfakta v kuchyni. A im som v kuchyni. No to je vlastne celá veta. Mohol by som mi dať aj ben. Ben mutfaktayım. Ako je to aj tu. V tejto kuchyni je dieťa. Dáme bu mutfak. Mutfak je kuchyňa. V kuchyni mutfakta. Nejaké dieťa existuje. V tejto kuchyni existuje nejaké dieťa. V tejto kuchyni je dieťa. Perfektne.